Chcete počuť ešte niečo tragické? Z môjho života, niečo veľmi úprimné? Raz v živote som sa predávkoval. Čím? No to je dobrá otázka. Lebo bolo to tekuté, bolo to priesvitné a nejak sa to dostalo ku mne. Mal som vedieť, ale asi presne tá skrutka trochu povolená, mi to vtedy nejak nedošlo, že ak sa nejaká pičovina kvapka do piči 3 kvapky na to, aby človek sa motal, tak sa to nemá piť do piči z vyskača. Bohužiaľ, ja som si dal 3 kvapky, som si povedal, fajne. Dal som si 6. Po piči. No ale potom som si dal štamperlík. A bolo to po piči do určitej chvíle. Som sedel, sa kúkal. A keď som sa chcel dostať z podniku, tak som zistil, že idem po 4. A potom už nič. A teraz vám poviem, čo sa stalo. Otvoril som oči a nado mnou bolo 5 ľudí v bielých plášťoch, ktorí povedali, už sa zobudil. A v tej chvíli som zistil, že som na lôžku, holý, priputaný, hej, ruky, nohy, cez pás a že mi hadičky idú z rúk, zo stehien, z ciciek, zo všade. A to najväčšia katastrofa z kokota. Hadička z kokota. Čo to má do piči znamenať? Teraz človek by si povedal, že OK, starajú sa o mňa. Lenže mňa čo pre napadlo, kuré, som v nebi, ne? Samozrejme som si to myslel len do chvíle, kým som tú hadičku v kokote našiel. Tedy som si povedal do piči, prečo mi nikto nepovedal, že v pekle je všetko biele, hej? Kokote, on sa zobudil. A teraz, tá najhoršia vec, ktorá mi doteraz tkvie v pamäti, bola tá, že ja som sa kúkol von oknom, hej, oni odišli, ja som bol pri vedomí a teraz proste ja som nevedel, kde som. A keď som rozmýšľal nad tým, že neviem, kde som si uvedomil, že ja neviem, kto som. A to myslím smrteľne vážne. Ja som rozmýšľal nad tým, kto ja som. Aké je moje meno? Ja som nevedel svoje meno. Chápete? Mňa tá kokocina tak vygumovala, že ja som zabudol, kto som. Teraz som si spomenul na svoje meno. Spomenul som si na to, že som Sverčekoviec. Myslel som si, že všetko bude v pohode, sa postarajú o mňa. Lenže som bol v Krompáchoch. Jak sa z tých pojebaných Krompách teraz dostanem do Spišskej, hej? Oni samozrejme mi hovorili, my tu musíte byť 2 dní na pozorovanie. Samozrejme ešte prišli a povedal mi lekár, že do piči, čo si bral, ne? Že vyzeráš jak atlet. Vám do piči športovcom jebe, musíte drogy brať. Čo si bral? Vrem do piči, ja neviem, čo som mal. Jak nevieš, čo si do piči mal? No nepovedal do piči, ale asi povedal do úst, alebo tak nejak. No a vrátime sa k tej hadičke v kokote. Neviem, či tu sú nejakí ľudia, čo zažili toto, že mali proste tú trubičku v tele. Tá trubička je ale skurvene hlboko. Ja som to nevedel. Ja som si predstavoval, dobre, mám to tak 5 cm dnu, chytím, vyťahnem. Lenže tá hadička je zavedená dovnútra až do mechúra. Ja som to nevedel v tej chvíli. Šiel som akože sa vysrať. Sedím na hajzli. Zamknuté. A teraz ťahám. Viete, čo sa dialo s tou hadičkou? Lebo viete, tam je potlak, hej? A ono sa to uvoľňuje takým spôsobom, že je vlastne na tej nádobe, oni uvoľnia ventil a vtedy tá hadička takto vidí jak špageta. Lenže ja som to nevedel. Ťahám tú hadičku, kúkam, nič. Hadička sa zužuje a naťahuje. Do piči, málo ťahám. Ťahám viac. Počujete, hadička bola o polovicu ušia, 3-krát taká dlhá. On sa, co si jebe? Kokot
som mal do piči... Jaký som mal kokot? No, taký napnutý, hej? Som ťahal som to. Strašne som to ťahal. A tá hadička šla milimeter po milimetri von, som videl, že ide pomaly. Tam bol ten skurvený potlak. Pomaly šla von. Trvalo to asi také 3 minúty. Urputného ťahania, som bol celý spotený a zrazu, že... Haha, všade krv. Ak je niečo horšie na svete, než keď vám krv ide z kokota, nechcem o tom ani vedieť.